Teraz vám chcem urobiť druhé video, aby som vysvetlil, čo by som navrhoval a vy sa rozhodnete potom, či áno alebo nie. Takže tu sa nachádza motor a tu vlastne v tomto priestore by sa nachádzal 360 stupňový hasiak, ktorý by hasil motor zo spodu a takisto vlastne rozvodovku a tie hydraulické rozvody tam, kde teče ten olej. Tu sa potom nachádza vlastne priestor pod kabínou. To je táto kabína. A je tam veľa tých hydraulických rozvodov, ale nie som si istý, že či tam horieva alebo nehorieva, preto to chcem konzultovať s vami, aby ste mi povedali, že má to zmysel, nemá to zmysel. Počkajte, ja si zapnem svetlo. Čiže teraz sa nachádzame vlastne pod kabínou. A keď sa pozriete tu tak je tu elektrika, je tu hydraulika, sú tu Hansaflexy, hydraulické rozvody. Čo sa týka vlastne hasenia pod motorom, tak ten dostrel by bol niekde do týchto častí. Dobrý deň. Nakoľko tu bol pán Busák, tak som to musel na chvíľu stopnúť. Čiže vlastne pokračujem ďalej. Tu nám má hydraulické rozvody. No a teraz sa jedná o to, že tento hasiak 365 stupňový by som vedel niekde tu umiestniť, to by som vymyslel na to nejaký držiak a ten by hasil celý tento priestor, čiže tu by bol samostatný hasiak so samostatným senzorom a vy mi len musíte povedať, či to má zmysel tam hasiť alebo nie, lebo ja neviem. Pod motorom určite áno a tu vlastne pod kabínou záleží od vás.